Odolnosť káblov proti UV žiareniu. Prečo práve táto téma? V dnešnej dobe inštalácií fotovoltických panelov na strechy je téma nanejvýš aktuálna. Káble, zvlášť ak sú vystavené účinkom slnečného žiarenia, rýchlo stárnu. Síce majú UV ochranu, ale tá nie je večná. Znamená to, že strácajú svoje mechanické a dielektrické vlastnosti. Fotovoltické káble sú ošetrené špeciálnou vrstvou odolnou proti UV žiareniu. Ani tá však nie je nepoškoditeľná. Kabláž, tak ako ju vidíme na obrázku, je proti UV žiareniu dobre chránená káblovými chráničkami. Je tým čiastočne chránená aj proti mechanickému poškodeniu. Na tomto obrázku vidíme drôtený káblový žľab. Ten nám poskytuje čiastočnú ochranu proti mechanickému poškodeniu. Káble sú však stále vystavené účinkom UV žiarenia. Vyšší stupeň ochrany poskytujú plne zakrytované káblové žľaby. Takto uložené káble majú najvyššiu možnú ochranu. Ďalším výpuklým problémom sú káble uložené priamo na ostrých hranách. Tu je len otázkou času, kedy príde k požiaru. Najväčším problémom takto uložených káblov nie sú samotné káble, ale plastové sťahovacie pásky. Tie vplyvom UV žiarenia krehnú a trhajú sa. Káblový zväzok sa následne rozpadne, čo vytvára možnosti na vznik poškodení. Pri ochrane káblov nejde v konečnom dôsledku len o ochranu pred UV žiarením či pred ale aj pred hlodavcami či vtákmi. Ak sa chcete o rôznych typoch rizík dozvedieť viac, sledujte tento videoseriál i naďalej.